Milí novomanželia, vážení svadobní rodičia, dostala sa mi naozaj mimoriadne cti ako dedovi nevesty prihovoriť sa k vám pri tejto milej slávnostnej príležitosti, keď sme sa tu všetci prítomní zišli osláviť zátny a nevšedný deň v živote dvoch mladých ľudí, Lucie a Tomáša. Ich príbeh začal pred 10 rokmi, keď sa zoznámili na maturitnom večierku Tomáša a dnes ten príbeh naplnili manželským sľubom. Keby dáž bol stelesnením šťastia, tak som veľmi šťastný, že by som mal svadbu práve dnešný deň, lebo by ste mali šťastie asi nielen na jeden život, ale naozaj na veľmi, veľmi dlhé obdobie. Dovolte, aby som bol aj trošku taký úprimný a povedal, že vždy je pre mňa veľmi náročné a zložité sa prihovárať k ľuďom ako ste vy, ktorých vidím vždy poprvýkrát v živote, ktorí pristupujú k sobášu. A prišiel som na to, že asi nie je veľmi podstatné, čo v tejto chvíli by som mal hovoriť, ale o mnoho podstatnejšie a možno aj obsahovo plnšie je to, že ste sa vy dvaja rozhodli sem prísť a uzavrieť manželstvo. Toto rozhodnutie padlo po vzájomnej láske, dôvere, pokore a ja vám naozaj úprimne želám, aby vás takéto skutočné ľudské cnosti sprevádzali počas vášho ďalšieho spoločného života. Vyhlasujem v túto chvíľu vaše manželstvo za právoplatne uzavreté a poprosím vás, aby ste si ako pamiatku na dnešný slávnostný a výnimočný deň vymenili svoje snubné prstenie a dali svoj prvý manželský bosk. Mama, otec a súrodenci už nebudú jediní najbližší, s ktorými sa budete deliť o svoje radosti a starosti. Máte už jeden druhého.